Čaute ľudia, dneska to mám prispečenom videu dneska. Keď sme videli to je Snapchat, videli ste tú hru. Sa mi nepodarila, bo normálne tak sjebalo to. Tak my ideme na ďalšiu. Na prvú. Som natáčal talent, ale som ho pil. Som mi dali ani jeden like. Som ho ochutnala. Ochutnávka to bola. To nám videli, ale. A dneska som aj potetovaný, takže som sa potetoval. Myslím na tvačné tetovanie a tetovali kreviatok, lúzu, dáke dievča, potom dáke jelenia, dáke auto a vevelička, čo športuje. To je pravda. No dále tak. A dneska to bude asi super talent. Kde si nás sepse tu má? Aj na videu. Natáčam. Mám dve telefóny. Takže nedá sa tam točať. Tak. Som to mohol robiť látky, by ste mi dali také like. Na. Budko, čo som tam vlevo. A mám jedno zľavo, tak to je dobré. Ale dneska som tu s niekým, som nesol mostu. Ale pamätáte, ak som to bolo s tobom. A s Tribitom. Ale iným Tribitom, nie, ja som si myslela. Keby ste počuli môj. Keby ste počuli Tribitov hlas, tak by som si poslali. A dneska som tam a musím nájsť nejakým zombíkov, aby mi dali tličku alebo tepelaky. Tak to búcham. Sa búcham. Takže, no, ja preto. Co som klikol? Ľudia. Dajte mi like a odber. Like a odber mi dajte. Čakajte, tam si data. Mám zapravo data. A to čo je tam, to červené. No. Tak nič, no. Tam to môže začať mi to svoje. Chodí celý deň. Ako vyplata. Rozhodne ten buk. Som skočil na tú vysokú holu. Nedá sa. Voda. To ja som medvedia. Pamätáte, tak mám na medvedia, a to bol prvý, tak to bol. My sme stretli, prvúkrát sa stretla tam mňa. Lebo oni sú teraz v Turecku a tam sa nemôže natáčať video, takže a to bude v Portugalsku, takže to nemôže byť. V Portugalsku sa nemôže natáčať, takže je to do francúzska alebo do anglička. Ako do angličku môžete natáčať v angličku. Neviem, natáčať môžete v Turecku a v Portugalsku. Takže oni normálne natáčajú v Portugalsku a v Turecku. Dole ľudia. To sme boli? Keď hejte mi napísať do komentárov, bo ja neviem. Ja som vodu, tak to mám dať na pitie. A to mám aj na hlady. Tingadidongada, yo, tingadidongada, yo, tingadidongada, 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 tingadidongada,
do kontinencie. Skoro to je. O kurde. Bang, bang, bang. Kinczada. Bang, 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 bang. Bang, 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 bang. Tak to buchamy. Uh. 50 kamenů. Mám zase 50 kamenů. 15 a 15 a 15. To bylo 15, yes. No 15, to málo, či málo, nevím. Nevím, na 100 kamení. To je kamení. To je kam, to je takové velké kamení. Nějaký. Z Turecka to je asi. No nevím, já jsem z Turecka. No, já nejsem z Turecka, já jsem v Česku. A no, já v Česku, on jsem najel do Česka. Tak. Mi povedal, že máme za Česka. Tak mi povedal do Česka. Já jsem i v Česku. To kameně, tak. Kdo. Mám prázdnou flasku tohoto. Máme. Tinggal tonggolan, nyau tinggal tonggolan. Tiso. Tak jsme mě půjde znát, jde to co. No, jsem to co dala obecně. Tak 62, tak to mi stačí. Na niečo. Na tieto niečo. Genio. Základ pytauru. Mamma mia, pičovina. Tak. Asi to bude krátké video dneska. Tak se bude ukazovat. To asi bude ale druhé video. No, asi vám se musím rozloučit. Jsou to dětské, co tě... Já se budu to zagonovat a cův. No a dneska už je to... Dneska je to konec. Takže... No video. A pletačuje. A dneska zase dáme nové video. Takže, keď sa vám to video páčilo, nezabudnite dať like, odbel a subscribe. Ale som s tým myslela, že bude pekné. Tento má sviatky, tak tomu dávam pekné sviatky. Takže, cus! Bang, bang! Bang, bang, bang! Preto volá.